Láká vás spíše řev motorů terénního auta nebo řev divokých slonů? Chtěli byste na vlastní oči vidět vyprahlou poušť nebo raději masy vody jedních z největších vodopádů světa? My vás dnes vezmeme na cestu, kde se rozhodovat nebudete muset. Vítám u nás ve studiu pana inženýra Jaroslava Feriance. Dobrý den. Se kterým se vydáme na cesty po Namíbii. Možná nejenom Namíbii, ale hlavně. A povězte nám, jak byste se tam dostal a jaké jsou tam vaše plány. Tak ako to zvyčajne býva, tak som sa do Namíbie dostal náhodou. Náhodou ako tlmočník jednej poľovníckej výpravy. Keďže tí poľovníci slovensky nevedeli ani anglicky, ani nemecky, tak som mal to šťastie, že som mohol komunikovať s majiteľom farmy, ktorý bol náhodou Rakúšan. Čiže stačila mi nemčina na to, aby som sa dostal do Namíbie. Bola to moja prvá cesta. Po tejto prvej ceste nasledovali ďalšie poľovačky. A keďže tie poľovačky boli pre mňa pomerne nudné, lebo som moc krajiny nevidel. Boli sme stále na tej istej farme a motali sme sa stále po tom istom buši. Tak som dostal chuť vidieť Namíbiu celú. Zoznámil som sa s jedným dobrodruhom, majiteľom cestovnej kancelárie vo Windhoeku. A slovo dalo slovo a začali sme spolu organizovať tzv. Offroadové výpravy po celom území Namíbie. Samozrejme je to hlavne zážitok pre milovníkov adrenalinovej offroadovej jazdy, preto sa môžeme voľne pohybovať v púšti, v piesočných dunách, po cestách, necestách, v divočine, po skalách, prechádzame cez rieky, brodíme rieky, potoky. Proste je to adrenalin, ako sa patrí. A může se stát, a tady zrovna je vidět, že možná nějaký problémeček, že někdo zakufroval. No vidíme, že ten Land Rover uviazol na špici alebo na vrchole Duny. To znamená, že nešiel ani pomaly, ani rýchlo a ostal visieť vlastne na bruchu, ľudovo povedané. Čiže nedá sa pohnúť ani dopredu, ani dozadu. To znamená, že ďalšie vozidlo ho musí vytiahnuť smerom späť, dole kopcom, vytiahnuť z toho miesta, aby mohlo zase pokračovať. Ale tak vzhledem k tomu, že na těch výpravách jezdí teda víc aut, tak asi člověk se nemusí bát, že by se někde ocitl bez pomoci. Tak minimálne 2-3 a tých aut môže byť až 7-8, záleží od toho, koľko účastníkov sa takej výpravy zúčastní. Takže je to taková běžná součást. Nie je problém, bežná, to sa deje každých 15 minút, že človek, ktorý nie je zvyknutý jazdiť v piesku, že zapadne, čiže každých 10-15 minút treba niekoho z tej skupiny vyťahovať a pomáhať mu buď z duny, alebo z jamy, alebo si zapadol. Čiže tá jazda je veľmi náročná a ťažká. Kým sa na to ľudia zvyknú, tak to chvíľku trvá. No je to asi hodně extrémní terén a člověk musí mít zřejmě všechno potřebné rovnou při sobě. Dá se někde. No práve na tejto fotke vidíme, že predtým, než sa ide do púšte, ale respektíve keď už sme v púšti, na to, aby sme ju zdarne zdolali, musíme znížiť tlak vzduchu pneumatika zhruba na 0,8 baru, aby tie pneumatiky boli mäkké a mali lepší záber v piesku, lebo na tvrdých pneumatikách sa v piesku jazdiť nedá. Čiže to je prvá zásada. Mäkké pneumatiky a samozrejme rôzne pomôcky, lopaty, tzv. Plechy, po ktorých sa dá výjsť bez pomoci iného vozidla, po ktorých sa dá výjsť z piesku a podobne. No tak to jsou vlastně nezbytnosti pro auta, pro ty plechové přemisťovadla, ale co lidé, kteří jsou cestovateli? Princíp spočíva v tom, že dvojica účastníkov má jedno terénne vozidlo. Je to 5-miestne terénne vozidlo, čiže majú pomerne veľký komfort. Každé to vozidlo je pick-up s krytým nákladným priestorom, kde majú všetky zásoby, hlavne nápojov, teda pitia. Plus tam majú kompletnú kempingovú výbavu, stôl, stoličky a také potrebné veci. Celú túto skupinu vozidiel účastníkov sprevádza, ako teraz vidíme na obrázku, sprievodné vozidlo s takzvaným trailerom, alebo dá sa mu povedať, že polnou kuchyňou. Je to taký kombinovaný príves, v ktorom sú zásoby vody,
sú tam zásoby potravín, je tam mraznička, aby tam bolo čerstvé mäso, dá sa na ňom variť. Čiže na tom prívese sa vlastne zabezpečuje stravovanie všetkých účastníkov. Čiže v tých jednotlivých autách majú účastníci stôl, majú tam stoličky, čiže každé ráno na raňajky si vyťahnú svoj stolík, svoje 2 stoličky a sprievodca v jednej osobe aj s kuchárom sa postará o prípravu raňajok na tej polnej kuchyni takzvanej a servíruje tým ľuďom. Takže každá ta výprava je vlastně naprosto samostatná, soběstačná jednotka, dá se říct. Je samostatná, áno, ale z dôvodov pohodlia alebo hygieny je vhodné rozdeliť tie trasy tak, aby každý druhý až tretí deň, respektíve noc, aby sme sa dostali do nejakej civilizácie, teda do nejakého buď hotela, alebo penziónu, alebo loď, jak tomu oni hovoria v Namíbii, aby tí ľudia mali akýsi hygienický komfort, to znamená, aby sa mohli osprchovať a aby sa vyspali v normálnej posteli. Lebo pokiaľ sme v divočine, tak sa spí, ako ste videli na tých obrázkoch, v stanoch, ktoré sú umiestnené na strechách tých motorových vozidiel. To sú ty balíky veliké zelené na těch To sú tie balíky, áno, každý ten balík je vlastne dvojmiestny stan, do ktorého sa zmestia 2 osoby, ale väčšinou spia tie dvojice, takže každý má vlastný stan z tých 2. A ten hygienický komfort nie je taký ako v klasickom penzióne alebo hoteli. I keď aj v divočine sa dá osprchovať, dá sa ísť na WC, samozrejme musí sa ísť, ale je to oveľa dobrodružnejšie ako v bežnom ubytovacom zariadení. No to si myslím, když si představím, že třeba žena si potřebuje odskočit někde takhle v poušti, tak nejenom, že je asi problém najít nějaké soukromé místo, ale možná tam i číhá nějaké nebezpečí. No pri jednej výprave sme mali 5 manželských párov zo Slovenska, čiže bolo tam vlastne 5 žien, ktoré to riešili vždy za posledným vozidlom. Tam sa schovali a tam ich nikto nevidel. Takže se nemusí bát, že by přiběhl nějaký zvídavý nebo dokonce útočící. V púšti to nie je problém. Horšie je to v divočine. Ten môj sprievodca má taký špeciálny vynález, takzvaný mobilný záchod. Ten spočíva z takej WC dosky, ktorá má 4 nožičky. No a pokiaľ si potrebujete odskočiť, tak si zoberete tú dosku pod pazuchu. Do druhej ruky si zoberete lopatu a toaletný papier a snažíte sa schovať za najbližší krík. No a samozrejme za tým kríkom hrozí, že síce vás nevidia kolegovia, ale pozerá sa na vás lev, alebo slon, alebo nosorožec, čiže z tohto hľadiska to môže byť nebezpečné. A vy jste zmiňoval ty zastávky v civilizaci. To tedy není úplně z důvodu zásobování, ale spíš teda pohodlí? Hlavne toho pohodlia, lebo všetku stravu a nápoje si vezieme sebou. Čiže my sme svojím spôsobom sebestační a mohli by sme byť v tej divočine 14 dní v kuse a máme všetko so sebou. Ale ide hlavne o tú hygienu, lebo ľudia z Európy sú zvyknutí na akýsi hygienický štandard a ten, čo ponúkame v tej divočine, nie je úplne to pravé orechové. A on si to asi málo kdo umí představit, jak to vůbec vypadá, takovéhle ostrůvky civilizace, tedy v Namíbii, protože většina lidí má představu, že je to zkrátka nějaká rovinatá, vyschlá krajina. Tak to je veľmi mylná predstava, že Namíbia je rovinatá, vyschlá krajina. V Namíbii nájdete všetko možné, od tropickej vegetácie cez vysoké hory až po púšť a savany. Sú tam divoké rieky, čiže tá krajina je veľmi pestrá a podľa tých obrázkov, čo vidíme, tvrdia, že je snad najfotogenickejšia krajina na svete. Čiže vôbec to nie je nejaká všedná fádna rovina. A dá se najít i zázemí, že už jsou tedy připraveni vzhledem k turistickému ruchu, tak tam jsou tedy. Ale určite v tých najznámejších oblastiach, ktoré najčastejšie navštevujú turisti, teraz napríklad vidíme oblasť Sossusvlei, konkrétne údolie Deadfly, tak v tejto oblasti je množstvo ubytovacích zariadení, od tých najlacnejších kempingov cez farmy, na ktorých sa ubytováva, až po super luxusné loď. Čiže tá infraštruktúra je tam fantasticky vybudovaná a hlavne pri týchto známych miestach je veľmi, veľmi dobre vybudovaná. Ja skôr som hovoril o tej divočine, to je vlastne podstata tých našich výprav.
Samozrejme navštevujeme aj tie známe miesta, keď sa už raz niekto dostane do Namíbie, tak chce vidieť trebárs Sossusvlei, chce vidieť vodopády Epupa na rieke Kunene, chce vidieť himbov, tých červených domorodcov, ale my sa hlavne pohybujeme v divočine, kde skutočne tá infraštruktúra žiadna nie je. Sú to obrovské oblasti, kde idete stovky kilometrov a nestretnete človeka, akurát slona, žirafu, nosorožca. A tam je nutné mať za sebou tieto všetky zásoby, tam sa nedá skutočne ubytovať. Namíbie je vlastně více než 10krát větší než Česká republika, ale že je tam pouhých 2 miliony obyvatel, což je mimochodem nejmenší hustota obyvatel vůbec v Africe. Takže hlavní motivací, co tam vidět, tak asi lidi láká právě ta divoká příroda, ty zvířata. Práve tá príroda a samozrejme aj tie domorodé kmene, ktoré sú mimoriadne zaujímavé. Máte pravdu, Namíbia, teda neviem vo vzťahu Českej republiky, ale je 17-krát väčšia ako Slovensko. Čiže je to obrovská krajina a tá hustota obyvateľstva je zhruba 2,2 obyvateľa na kilometr štvorcový. Čiže je to, myslím, druhá najmenej ľudnatá krajina na svete, asi po Mongolsku, mám taký dojem. Čiže tých ľudí tam skutočne veľa nestretnete, skôr je zaujímavá príroda. Videli sme najväčšie duny sveta v oblasti Sossusvlei, tie sú veľmi zaujímavé. Teraz na tomto obrázku vidíme let balónom nad touto oblasťou Sossusvlei v púšti Namib. Tak to je asi hodně neobvyklý zážitek, to vlastně také poskytuje ta vaše agentura, nebo je schopná zajistit? Fakultatívne sme schopní zabezpečiť tento let balónom. Je to pomerne nákladná záležitosť. Pre jednu osobu sa hodinový let pohybuje niekde okolo 450 €, ale zase stojí to za ten zážitok. Tu vidíme krásne, ako doprovod sa snaží zabrzdiť balón. Na ďalší obrázku by to snáď mohlo byť vidieť, ako vyzerá také pristávanie. No, tu to vidíme. To vypadá spíš jako stopy od nějakých brzdících slonů. Áno. Což mimochodem, pokud mluvíme o těch zvířatech, tak samozřejmě všude v Africe asi lze nalézt tuhletu divokou faunu, ale proč tedy jet zrovna do Namíbie pozorovat slony například? No, dva dôvody. Za prvé, že v Namíbii sú ešte posledné neoficiálne divoké oblasti, kde sa teda tieto divoké zvieratá pohybujú voľne, či nie sú zavreté v nejakých národných parkoch. A pokiaľ hovoríme konkrétne o slonoch, tak v Namíbii žije špeciálny, ani to nie je druh, je to proste slon, ktorý sa prispôsobil životu v púšti. Čiže existujú tam tzv. Púštne slony. To vidíme konkrétne teraz, tieto púštne slony, ktoré sa pohybujú v oblasti Damaraland. Samozrejme, že dokážu v tej púšti nájsť vodu a prispôsobili sa tým ťažkým podmienkám, dokážu tam prežiť. Čiže jedine v Namíbii je možné vidieť tzv. Púštne slony. A samozrejme v divokej prírode to znamená, že nie sú nejakým spôsobom oddelené, alebo nie je to safari park. Ano? Je to proste divočina, kde ten slon vás môže napadnúť, musíte sa chovať tak, ako ten slon chce. Proste je to o to divokejšie, zajímavejšie a adrenalínové. Člověk většinou zrovna slona má spojený s různými pozitivními asociacemi, jako milé zvíře, ale oni jsou asi hodně teritoriální, že je potřeba dodržovat tady určitá bezpečnostní opatření. Tak áno, v literatúre sa uvádzajú slony ako milé zvieratka, ale v skutočnosti to nie je celkom tak. Pokiaľ sa človek drží v bezpečnej vzdialenosti, tak nie je problém, slon nezautočí. Ale pokiaľ sa prekročí určitá vzdialenosť, kde on si už myslí, že je nejakým spôsobom ohrozený a otočí hlavu smerom k vám a začne mávať ušami, tak to je prvé znamenie, že je zle a treba utekať. Ak v tom momente neutekáte, tak hrozí, že vás napadne a taký slon dokáže rozdúpať auto na nepoznanie. Pak mě napadá ještě další takové velké fyzicky, myslím, nebezpečí. Tak co se týče těch zvířat, tak asi budou hroši. To málo lidí tuší, že vlastne... Takto hrochy nie sú typické zvieratá Namíbie. Tie sa objavujú len úplne v severovýchodnej časti, v oblasti Kapri Vistrip. To je taký úzky pás územia, ktorý spája Namíbiu s riekou Zambezi. Takže vy jste říkal pouštní zvířata. Máme tedy pouštní slony a potom taková rarita je asi ty pouštní lvy, jsem četla.
Áno, áno. Nesmieme si predstavať úplne púšť ako takú, že sú to obrovské duny, v ktorých sa pohybujú levy. To nie je celkom pravda. Tá púšť má totiž rôzne formy, od skalnatej cez štrk až po piesok. A hlavne v severných oblastiach Namíbie, v oblasti Damaraland, kde sa pohybujú aj tie spomínané púštne slony, tak tam sa objavujú aj tzv. Púštne levy, čiže levy, ktoré sú prispôsobené životu v týchto suchých oblastiach. Tak on vlastně člověk může tu divočinu ochutnat nejenom očima, ale zřejmě během té výpravy, vzhledem ke stravování, někde se musí sehnat zásoby, tak přímo lovíte, nebo máte už sebou nějaké zásoby toho exotického masa? No, jak som spomínal na začiatku tie polovačky, tak tam sme sa stravovali tým, čo sme ulovili. Lebo tí slovenskí polovníci išli polovať do Namíbie hlavne kvôli trofejám, čiže kvôli lebke, kvôli rohom a podobne. No a to meso ostávalo a mohli sme ho skonzumovať. Bohužiaľ boli polovačky, kedy sme aj 3-4 dní museli jesť cestoviny, nakoľko naši polovníci nič netrafili. Ale pri týchto offroadových výpravách je to úplne iné. A môj partner je aj majiteľom farmy, na ktorej chová stovky počtov hovedzieho dobytka. A on vlastne v tom prívese, v tej polnej kuchyni vozí zamrazené hovädzie mäso a hlavne sa stravujeme steakmi. Čiže milovníci steakov si prídu na svoje, lebo vlastne počas celej výpravy, pokiaľ jeme v divočine, teda hlavne večeriame v divočine, tak sú na jedálnom lístku stejky na rôzny spôsob a sú samozrejme vynikajúce. Ale pokiaľ sme v civilizácii, v nejakej reštaurácii, v nejakom hoteli, tak sa dajú ochutnať aj iné stejky zo zebry, z antilopy kudu, zo špringboka, tzv. Antilopy skákavej, z krokodýla dokonca, čiže ten výber je fantastický. Čili určitě je tam paleta tedy i gurmánských zážitků. Určite. Pokiaľ sme na pobreží, tak tam sa dá dostať k čerstvým ústriciam alebo homárom a podobne. Čiže tá ponuka je veľká. Třeba zrovna to rybaření nebo potápění máte také v nabídce? Nie. V Namíbii sa nechodí potápať, na to je lepšia Juhoafrická republika, čiže potápanie vôbec. Čo sa týka rybárenia, tak Namíbia je známa možnosťou lovu tzv. Žraloka bronzového. Je to zvláštny druh žraloka, ktorý sa loví z brehu, tzv. Príbojový rybolov. Čiže tí rybári stoja s dlhými prútmi na brehu a v tom príboji lovia a bojujú s tými žralokmi. Sú to ryby, ktoré sú veľké, tak zhruba 1,5 m. Samozrejme vyťahnú na breh, odfotia sa s ňou a pustia ho zase naspäť. Čiže pre milovníkov lovu žralokov je Namíbia ideálna. On je tam asi hodně chráněných těch zvířat. S tým chránením je to veľmi zvláštne, lebo v Namíbii sú národné parky, pokrývajú asi 15% územia Namíbie, najväčší národný park je Etosha. V týchto parkoch sú samozrejme všetky zvieratá chránené. Plus sú určité druhy, ktoré sú chránené viac, napríklad nosorožec. Ale zvyšok krajiny je rozdelený na územia, ktoré sú ohraničené plotmi a sú to vlastne súkromné farmy. Sú to farmy, ktoré majú rozlohu niekoľko desiatok tisícov hektárov a keďže na tých farmách chovajú ten dobytok, musia im zabezpečiť vodu, čiže sú tam napájadlá. A samozrejme, i keď sú tie farmy oplotené, tak tie antilopy dokážu tie ploty preskočiť alebo sa podhrabať podľa toho, aký druh antilopy ide a idú za tou vodou. Ano? Čiže na tých farmách sa okrem dobytka vyskytuje množstvo druhov zvery, hlavne teda antilop, samozrejme aj predátorov, ktorí zase prídu za tými antilopami, čiže leopardy, gepardy. No a v Namíbii je taký zákon, že pokiaľ sa tá divá zver vyskytuje na území farmy toho, ktorého majiteľa, tak ju môže voľne strieľať. To znamená, že ani jeden druh, ktorý je konkrétne na tej farme, nie je nejakým spôsobom chránený. Tak vlastne dochádza aj k tým polovačkám, že títo farmári, ktorí tam chovajú dobytok a majú tam tú divú zver, tak si privyrábajú vlastne tým, že pozývajú polovníkov na tie svoje farmy, kde majú povedzme 2, 3, 4 izby a zabezpečia tomu polovníkovi povedzme týždňovú alebo dvojtýždňovú polovačku, ale len na území tej svojej farmy, kde je teda povolené tú zver strieľať. Čiže s tou ochranou je to také, že na jednej strane je tá zver chránená, pokiaľ sa pohybuje v parkoch,
A pokiaľ je voľne, alebo teda na tých farmách, tak chránená nie je vôbec. Vy jste zmínil, že vlastně v Namíbii je možné se setkat ještě s jinou raritou, a to přímo našeho druhu, vlastně s domorodými obyvateli, s kmenem Himba. Áno, tak Namíbia je mnohonárodnostný štát, teda mnohonárodnostný. Je tam mnoho etnických skupín, myslím, že až 11. A takou najzaujímavejšou etnickou skupinou je domorodý kmeň Himba, ktorý žije na severe Namíbie v oblasti, ktorá sa volá Kaokoland. Je to veľmi neprístupná oblasť, do ktorej sa je veľmi ťažko dostať. To znamená, že tí ľudia, ktorí tam žijú, nemajú veľmi prístup k civilizácii a podarilo sa im dodnes zachovať si akési svoje pôvodné zvyky a obyčaje. Tento národ je vlastne kočovný národ. Zaoberá sa chovom dobytka a kôz s tým, že vlastne s týmto svojím bohatstvom, lebo to je vlastne ich jediné bohatstvo, ten dobytok a kozy kočujú po tom obrovskom území a ten dobytok spása tú trávu, ktorá je k dispozícii. No na obrázkoch vidíme, že tí ľudia sú veľmi zvláštni tým, že sa, hlavne teda ženy, muži nie, ženy sa natierajú takou červenou hlinkou. Je to taká zmes mastivá s rozdrvenými červenými skalami a ešte nejakými voňavými bylinkami a tým sa natierajú kvôli tomu, aby sa chránili pred slnkom. No a zabraňuje to mastivo aj poteniu. Tieto ženy sa neumývajú a pritom pomerne príjemne voňajú vďaka tomu. Přestože nejsou zahaleny, vlastně chráněny před sluncem vrstvami oblečení, tak se ani áno, tá červená hlinka ich chráni pred slnkom. Muži tí sa nenatierajú, prípadne keď tak čiernou hlinkou. Čiže muži sú čierni, ženy sú červené. Zajímavé je, aké účesy nosia. Na obrázkoch možno budeme vidieť, dievčatá mávajú upletené 2 copy smerom dopredu, tak im visia cez oči. Chlapci, tí majú zase jeden cop, ktorý je česaný smerom dozadu. A keď je žena vydatá, tak má na hlave takú koženú korunku a zapletá si takéto copíky, ako vidíme. Ale to nie sú copíky z jej vlasov, ale to sú copíky z vlasov jej mladších súrodencov, prípadne z kozej srsti. A celé je to zlepené trusom kravským. Čiže to sú také zaujímavé ozdoby. Ináč zdobia sa krásnymi nahredelníkmi, na hrudi nosia takú bielu mušlu a celé to zdobenie váži asi 12 kg. Čiže tá žena chodí s 12-kilovou bižutériou na tele. Tak to musí být dosti fyzicky odolné. Tak já myslím, že to je krásné rozloučení a pozvání zároveň našich diváků. Pokud by chtěli zažít něco z toho, co jste nám vyprávěl na vlastní kůži, tak mají prostřednictvím vás tu možnost. Takže vám děkuji za celé povídání. Mějte se hezky nejen vy, ale samozřejmě i naši diváci a budu se těšit u dalšího dílu magazínu Travel Journal.